seriál Príliš veľa lásky otvorí možno až také citlivé témy pre niekoho, bude tam manželská nevera, polyamória. Prečo ste sa slovenskému diváku rozhodli priniesť takúto tému? Tak ako producent a režisér vždycky uvažujeme, čo bude sa divákom páčiť a som veľmi rád, že televízia Joj siahala po takejto ponuke a že sa im toto seriál veľmi páčil, keďže je to licencovaný seriál. A hovoríme, že tá polyamória je teraz taká pretraktovaná moderná téma a chceli sme ju vlastne približiť ľuďom, čo ona môže spôsobiť alebo čo vlastne znamená. Ako si myslíte možno, že ten slovenský divák to príjme? Aké budú odozvy? Aké očakávate teda teraz, keď môžete povedať? No ja by som slovenského diváka možno, že nepodceňoval, lebo si myslím, že slovenský divák je tiež vyzretý divák a má možnosť pozerať veľa či už zahraničných alebo slovenských seriálov. A myslím si, že ten seriál je natoľko pútavý, že ak sa mu ten seriál bude páčiť a si ho vtiahne do deja, čo si myslím, že áno, tak môže mať z toho veľmi príjemný zážitok. My sme si teda pozreli ukážku a troška spomeniem hercov. Vidíme Mila Krála ako toho nepoučiteľného neverníka. Prečo práve výber tohto herca? No, lebo Milo Král je veľmi dobrý herec. Je to Ačkový herec, je to výborný profesionál a je to aj fešák veľký, aj keď on o tom nerad rozpráva, ale myslím, že keď má na sebe sako, tak je naozaj fešák. A tým pádom sme si povedali, že to je tá postava, ktorá vie možno, že participovať s tými ďalšími herečkami tak, že im ako keby neuberie toho priestoru pri tom herectve, ale že im ešte aj pomôže a dodá. Áno, a tie herečky teda, vidíme Soňu Norisovú, Jitku Schneiderovú, Denisu Nesvačilovú, výber týchto troch herečiek. Každá je, mám pocit, tak typovo iná a možno to je také zaujímavé, že vlastne on ako keby nemá jeden ten svoj typ. Nemá ten svoj typ určite, no výber herečiek bol veľmi náročný, lebo sme ich vybrali naozaj veľmi poctivo a veľmi dlho to trvalo, keď sme ako keby k tomu Milovi priradili tie správne herečky, my si neviem, to musíte posiediť aj vy, aj diváci, či sme ich správne priradili. A každá je veľmi zaujímavá, každá je výborná herečka. Ono to v tom seriáli vlastne sa o tom hovorí o tom aj on otvorene, takže vlastne nechcel by som prezrádzať, ale je to ako keby, že z každej tej postavy alebo tej ženskej postavy si on niečo berie, hej, čo mu možno, že chýba alebo nie, takže určite je to tak, že má on na výber, ale je to jeho nejaká, tej postavy teda osobná voľba, prečo to on robí, ale to sa diváci dozvedia. Troška v seriáli bude otvorená aj nejaká taká psychológia. Mali sme tu Romana Blumajera, ktorý teda bude bratom jednej z jeho partneriek, ktorá trpí aj psychickými problémami. A nakoľko sa bude možno seriál dotýkať takých tých tém súčasných psychických problémov, ktoré trápia mnohých ľudí? No nie je to seriál o psychických úplne problémoch, je to seriál o vlastne o rodine, o vzťahoch, o nevere, ale tá jedna postava má svoje nejaké problémy, ono je to celé zamotané a vlastne myslím, že ten divák, keď dopozerá ten seriál dokonca, tak pochopí, prečo tá postava je taká, aká je. Hej. Trošku ešte takú otázku položím, na ktorú možno nie je odpoveď, lebo každý má rád niečo iné, ale myslíte si, že v dnešnej, možno často ťažkej dobe pre mnohých ľudia vyhľadávajú skôr zábavné tituly, nejaké komédie, talk show, alebo už siahnu skôr možno potom dramatickom seriáli, thrillery, ako to vy vnímate z pohľadu tej režisérskej stoličky? No tak naozaj dneska je veľká všeochuť tých seriálov. Myslím, že tento seriál je pre moderného, inteligentného diváka, ktorý nechce len, poviem to obrazne, jesť pukance a pozerať ani nevie na čo, ale tento seriál je o tom, že človek, keď sa naozaj ho začne pozerať, tak ho chce pozerať a chce odvnímať celý seriál bez toho, aby musel ísť na vecko. Príliš veľa lásky od 7. septembra na Jojke.